čerpacích staniciach už nájdete dve ceny pre nákup nafty a na severe sa to hneď prejavilo. Poliakom sa tankovať neoplatí. Noviny. Dnes o 19:30 na Jojke. Dobrý nápad. Kinder, prebuďte v sebe detskú radosť. A teraz limitovaná veľkonočná edícia. Vykúzlite svojim deťom úsmev na tvári z Kinder Surprise Maxi. Vykročte do každého dňa s Matony Immuno a vďaka vitamínom a zinku podporte správnu funkciu vášho imunitného systému. Matony Immuno. Minerálna voda s ovocnou chuťou a vitamínmi, ktoré s vami udržia krok. Podporte svoju imunitu s chuťou. Matony Immuno. Pozrime sa na vás. Sedí vám ako uliaty. Zlatko, autobus je rýchlejší. To je super ponuka. Hneď to podpíš. OK. Odpíš mu len LOL. Zablokoval ma. Rady dostávate na každom kroku, len niektoré však stoja za to. VUB banka. Banka, kde vám dobre poradíme. Nie ste už najmladší, ale do starého železa určite nepatríte. Nie ste predsa žiadne Béčko. A už vôbec nie Céčko. Zostaňte fit v každom veku s výživovými doplnkami Silver. S dvojitým Véčkom. Silver. Vyskúšajte novinky Silver Joy Play za ceny, ktoré vás potešia. Teraz so zľavou 15% na prvý nákup. Len na silver.sk s dvojitým Véčkom. Nuda, čo? Až kým? BTF. Všade s tebou. Pohne tvojim dňom. Vidíš? Skvelá chuť ťa rozhýbe. Chceš to zdieľať. Z BTF to zažijete spolu. Jednoducho zatra s nudou. Všade kúpiš, všade s tebou. Odhodlanie. Skúsenosť. Kreativita. Vášeň. A to všetko z lásky k čokoláde. Excellence od Lindt, švajčiarskych majstrov čokolády. Užite si najlepšiu mobilnú sieť s naším T-Phone 3 s výkonným procesorom, integrovanými AI funkciami a dlhou výdržou batérie. Vezmite si ho k paušálu a získajte k nemu vodotesný reproduktor JBL. Šiby ryby, mamička, prosíme si vajíčka. Také jednoduché si zapamätáš však? Šiby ryby. Šiby ryby, mamička, prosíme si vajíčka. K tomu ešte priamo z kopu pridajte nám klobáskopu. Keď nemáte, berte tašky za nákupné poukážky. Je v jednote jedla moc, pretože je Veľká noc. Nakúpte aspoň za 25 € a vyhrajte autá, stovky nákupov a tisíce ďalších cien. Coop Jednota, najlepšie domáce potraviny. Kvalitné potraviny svedčia Veľkej noci. A čo svedčí kvalitným potravinám? Výhodné ceny. Vychutnajte si všetko na váš sviatočný stôl za ceny, ktoré uľahodia každému. Určite vám uľahodia sladké jahody Bonvia 400 gramov za 3,59 a údená bravčová krkovička kilogram len za 5,19. Bila, v kvalite sa vyznáme. Nezáleží na tom, čo a ako ješ. Každé jedlo si zaslúži Pepsi. Namáhavý deň? Naopak. To, čo mi dni komplikovalo, je teraz mojou najväčšou túžbou. Rakovina veľa zmení. Darujte svoje 2%, ktoré pomôžu vrátiť pacientov do bežného života.
ďakujeme. Musí z toho pozemku zvyšľuť. Čo je presne váš plán? Nepotrebujem plán. Oni ho potrebujú. V minulosti ste museli byť skvelá. O, Zlatko. Ja som skvelá stále. Nezlomná Ellen. V sobotu o 20:40 na Jojke. Tomáš si u dievčat poriadne zavaril. No, urazil si ma dosť. To ma mrzí. Ja odchádzam proste. Spoznajte piešťanskú Barbie. Som sama, pretože... No, ja tvrdím, že je to preto, že som náročná, ale možno je to trošku aj preto, že som psychopatka. A jej 3 zajačikov. Ja chodím na pedagogickú. Takže máš rád deti? Ne. Aj v Prahe sa rozoberajú pikantné témy. Expat na mňa má rád to ako tvrdý, ako hrátky. Takže on mne přiučil. Tak je taká dominantná. Hej, to mu ver, no. Dúfam, že aj v posteli taká. Musíte si to určite so mnou užiť. A kým Jarka ničí svojich nápadníkov fyzicky, Lenka to skúša na mentálnej úrovni. Som bola u jasnovitky. Veríš na takéto veci, hej? Verím. Mama ožeň ma. Dnes o 20:40 na Jojke. Na čerpacích staniciach už nájdete 2 ceny pre nákup nafty a na severe sa to hneď prejavilo. Poliakom sa tankovať neoplatí. Budeme tankovať, a drogy je na nás, či nie? Nie, netankujem, tak to si nevyplatí. V záhradkách ešte nič nemáme, ale už to treba polievať. Na Slovensku je výrazné sucho. Vysoké teploty cez deň a veľmi nízke teploty v noci, to nie sú dobré podmienky pre rastliny. Vidno praskliny pôde, totálne sucho. A svetové udalosti menia aj naše dovolenkové plány. Niekto mení destináciu a niekto už dovolenku radšej úplne ruší. Situácia vo svete teraz nás to vôbec neťaha niekde. Snažíme sa riešiť to, čo sa deje vo svete a prispôsobiť potom tomu aj naše plány. Noviny. Dnes o 19:30 na Jojke. Tragédia na diaľnici D1. Vodič vrazil do odstaveného pokazaného kamióna. Pomsta za prehru v súdnych sporoch. Muž sa pokúsil svoje vyhrážky voči advokátke naplniť. Na trest za pokus o vraždu skrutkovačom si počká vo väzbe. Ukradnuté auto, koktejl drog a alkoholu a za volantom bez vodičáku. Muž spôsobil nehodu, ušiel a na sedadle nechal zbraň. Sledujte krimi. Dnes o 19:00 na Jojke. Takže pred sebou máte